Skúste to ešte zvážiť. Nemám čo. Naozaj tu nie je šanca o nejaký pokus? Obaja veľmi dobre vieme, že veľmi malá. Vás ešte na medicíne neučili, že flintu háčeme do žita, až keď sa vyčerpali naozaj všetky možnosti? Pán doktor, povedzte mi úprimne. Keby ste boli v mojej situácii a vedeli, koľko života vám ostáva, čo by ste robili? Ostali by ste tu? V posteli na hadičkách? Alebo by ste išli domov? Hoci by to nebolo ideálne, ale aspoň by ste boli s dievčaťom, ktoré ľúbite. Navyše, keď veľmi dobre viete, aké sú prognózy. Viete, ja som o čosi starší. No veď práve. Ja som ešte ani nezačal žiť. A preto to plánujem najbližšie mesiace, alebo aspoň týždeň dobehnúť. Tak mi prosím, dajte tie papiere.